Ahojte, vítam vás na YouTube kanáli Dobrým ľuďom. Volám sa Janka a som mamina štyroch detí, toto je moje najmenšie. Chcela by som sa vám dnes prihovoriť na tému modlitba prihovoru. Prečo modlitba prihovoru? Je to niečo, čo má nesmiernu moc a dokáže priniesť veľmi veľa dobra ľuďom a na túto zem. Čo to vlastne je tá modlitba príhovoru? Možno ste niekto počuli, že sa to nazýva aj modlitba orodovania, ale v podstate, keď to tak jednoducho vezmeme, je to úplne jednoduchá modlitba, kedy sa prihovárame Bohu a prosíme Ho o dobro pre ľudí, pre rôzne veci, pre čokoľvek. Kto sa môže modliť túto modlitbu? Môže sa ju modliť každý, naozaj každý. Je to jedno, či to je dieťa, či to je niekto mladý, či to je starý rodič, ktokoľvek, naozaj. Nie je to niečo, čo je vyhradené iba pre nejaké špeciálne týmy. Naozaj, každý jeden sa ju môže modliť. Aj naše deti sa veľmi často modlívajú. V podstate každý deň sa modlívajú za seba navzájom, za nás, za rôzne problémy a choroby ľudí okolo nás. Dokonca aj tohto malého si vymodlili sa 3,5 roka každý deň, každý jeden deň sa za neho modlili, aby sa im narodil ešte braček. Takže naozaj každý sa im môže modliť. Také tri jednoduché veci, ktoré ma napadajú, je, že máme Boha, ktorý nás počúva, ktorý nás vždy počuje, je tu vždy pre nás a je pripravený nás počúvať, kedykoľvek k nemu prídeme, kedykoľvek sa mu ozveme. A máme Ježiša, ktorý sa za nás neustále prihovára u nebeského Otca, neustále sa prihovára za nás. Veľmi sa mi páči, ako to nazval náš pápež František. Vravel, že keď sa Ježiš za nás prihovára, že netreba nejakých veľkých slov, ale že jednoducho sa pozrie na Ježišove rany a dáva milosť. A tretia vec je, že máme Boha, ktorý robí zázraky. Takže vás vyzývam, priatelia, naozaj. Nebojte sa, kdekoľvek sa pohnete, kamkoľvek pôjdete, nebojte sa modliť. Bo veľa zmôže modlitba spravodlivého. Tak máme napísané v Jakubovi 5. kapitole 16. verš. Ako sa modliť? Veľmi pekne to tiež opäť budem spomínať pápeža Františka. Povedal, že keď nás niekto poprosí o modlitbu, nemáme to odbiť nejakými dvoma modlitbičkami, ale máme ísť do toho celým srdcom. Celým srdcom sa máme prihovárať. Iste všetci poznáte aj ten príbeh z Evanjelia, kde priniesli ochrnutého k Ježišovi a kde povedal, že pre ich lásku, pre lásku tých štyroch sa mu odpúšťajú hriechy a bol uzdravený. Že veľa môže zmôcť naša modlitba. Veľmi sa mi páči aj obraz z Narnie, princa Kaspiana, to ste videli. Keď priniesli myšky Rippy-Chippa, ktorý bol bez chvosta pred Aslana a boli ochotné si nechať odrezať svoj vlastný chvost. Tak zase Aslan povedal, pre lásku tvojho ľudu bol uzdravený. Tiež mi to pripomína mnohé príklady, keď sme sa my modlili, alebo sa modlilo naše spoločenstvo a naozaj bolo treba ísť do toho celým srdcom. Napríklad jedna naša známa mala maličkého synčeka, ktorý bojoval o život v nemocnici a naozaj sme sa chodievali 24 hodín sme sa modlili, sme si zapísali tabulku a 24 hodín, vždycky každú hodinu sa niekto prihováral za toto dieťatko. Alebo ďalšia kamarátka mala tiež maličkého v nemocnici, tak sme sa chodili pred nemocnicu za neho modliť. Uvidíte, Duch Svätý vás naozaj bude viesť, keď budete ochotní celým srdcom sa prihovárať. On vás povedie, čo bude treba robiť. Tiež sa mi veľmi páči, keď rozmýšľam nad tým, že akú odpoveď čakať.
redemptorista Jožko Mihok vravel, že máme čakať nadprirodzenú odpoveď. Uvádzal aj príklad Ježiša, keď sa s nevyslovnými zdychmi sa prihováral k otcovi a modlil sa za to, aby ho zachránil. Tak sa tam píše, že jeho modlitba bola vyslyšaná, ale Ježiš zomrel. Bola vyslyšaná tak, že vstal z mŕtvych. Takže veľmi sa mi toto páči, že modliť sa a nechať sa prekvapiť Bohom, čakať prekvapenia. Nemodliť sa s postojom, ktorý čaká, aby Ježiš urobil to, čo od neho čakáme my, alebo aby to urobil takým spôsobom, ako chceme my, ale vložiť sa mu úplne s dôverou. Máme istotu, že on nás miluje úplne nadovšetko, viac ako si dokážeme predstaviť. A takže sa mu môžeme sa mu úplne plne vložiť do rúk. A ako povzbudenie by som vám možno rada povedala aj pár príkladov síly modlitby prihovoru v našej rodine a na mojom živote. V podstate tri naše deti sú vymodlené zázraky, keďže som mala veľmi, veľmi ťažké tehotenstvá a už nám aj niekoľkokrát povedali pri rodičoch, že to neprežijú. Ale narodili sa vďaka mnohým modlitbám, sa narodili zdravé. Tiež ma ešte napadá príklad aj tej Božej odpovede. Napríklad kamarátka nám poslala prosbu, aby sme sa modlili za jej otca, že ide na vážnu operáciu srdca. Prišiel do nemocnice, už všetko ho pripravili, všetky predoperačné vyšetrenia prebehli. A nakoniec prišiel doktor, ho vyšetril a povedal, že jemu operáciu netreba a poslali ho domov. Takže priatelia, potrebujeme sa navzájom. Naozaj vyprosím vám odvahu možno, keď vám bude niekto, kolega alebo priateľ s nami rozprávať o svojich trápeniach. Se nehambite, nebojte sa, kľudne povedzte. Viete čo, vidím, že máš takýto a takýto problém. Pomodlím sa za teba. Budem prosiť Boha za tvoj problém, o pomoc pre teba. Naozaj, všetci sme Božie deti a nemusíte riešiť, či je niekto veriaci, neveriaci. Naozaj aj ľudia, ktorí ešte nepoznajú Ježiša, veľmi, veľmi ich to poteší, že na nich niekto bude myslieť a veľmi ich to pozbudí. A posledná vec, ktorú som chcela ešte spomenúť, je, že tak ako druhí potrebujú nás, aby sme ich niesli, tak aj my veľmi, veľmi často potrebujeme, aby nás samých niekto niesol. Takže nebojte sa, hovorte tiež, keď ste v spoločenstve, hovorte v spoločenstve. Alebo svojim priateľom povedzte, viete čo, trápime sa s týmto teraz ako rodina, alebo ja sám. Myslíte na mňa, modlite sa za mňa, žehnajte mi. Veľkým príkladom nám je v tomto tiež pápež František, ktorý kade chodí, tam prosí ľudí, aby sa za ňoho modlili, aby na ňoho vkladali ruky. Odkedy je pápež, tak stále chodí a stále prosí ľudí, aby sa za ňoho modlili. A čím iným skončiť tento príhovor, ak nie modlitbou? Ježiš, ja ťa chcem poprosiť za všetkých ľudí, ktorí budú toto video počúvať, pozerať. Prosím ťa, aby si ich naplňal odvahou, svojou milosťou, aby si ich posilnil duchom veľkej ochoty, aby si nám dal srdcia, ktoré budú citlivé, aby naše srdcia byli spolu s tvojim, aby naše srdcia lámalo to, čo láme tvoje srdce. Prosím ťa, obuj nám pohotovosť pre evanjelium, pohotovosť pre lásku, odvahu niesť druhých. Buďte požehnaní.